Dobrý deň, takže dovolte, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní Komisie výstavby dopravy podnikania životného prostredia. Pondelok 10. júna sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu konalo zasadnutie Komisie výstavby, dopravy, podnikania a životného prostredia, ktorému predsedal poslanec Martin Mravec. Dal by som zahlasovať teda za program, ktorý ste obdržali spolu s pozvánkou. Kto je za ten program? Všetci členovia, nikto sa nezdržal. Dobre. Po schválení programu komisia prejednala niekoľko žiadostí. Jednou z nich bola žiadosť o predaj časti pozemku pri starom ihrisku. Ďalšia žiadosť sa týkala zriadenia prístupu cez prenajatý mestský pozemok pri uholných skladoch. Prejednával sa tiež prenájom mestského pozemku pod základnou školou na pestovanie. Ďalšia žiadosť sa týkala umiestnenia zrkadla cez železničný prejazd. Riešili sa aj žiadosti o prenajme parkovacích miest. Teda miestne zisťovanie. Takže potom bližšie však poviem aj ja k týmto jednotlivým žiadosťam. Takže by som ťa poprosil, však predstáva. Asi ako viete, však máte tam prílohy teda k tým žiadosťam. Jedná sa teda, že on by chcel kúpiť celú časť toho pozemku, ktorý je pri ceste na staré ihrisko. On bol v minulosti niekedy odbagrovaný, mal tam byť nejaký projekt pre garáže, ktorý sa nezrealizoval. Ostalo to teraz také strmé, taká škarpa vlastne a my tam vlastne hore aj popri tom dome, ktorý je na tom kopčeku postavený, máme tam aj komunikáciu, teda je to vedená komunikácia, ale fyzicky to tam nie je a už ani peší priechodné bohovie, ako lebo to je zarastené a celkovo to je strmé, teda ten breh. Tak on tu vlastne bol, pýtal sa teda, že ako teda s tým stojíme, či to spravíme tú obliadku, tak my vieme teda tie pomery tam. A iba, že od neho nevieme presne, že ako tam chce tú cestu postaviť, že treba aspoň nejakú situáciu projektu, keby nám predložil. Dobrý deň, dovolte, aby som vás privítala na zasadnutí Komisie školstva, mládeže, vzdelávania, športu a kultúry. Na našom stretnutí vítam našu pani zástupkyňu, pani doktorku Vierku Belkovú. Pani zapisovateľkou dneska bude pani Darinka Ježiková a vítam medzi nami aj pani kontrolorku, pani Milku Lučanovú. Útorok 11. júna sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu konalo zasadnutie Komisie školstva, mládeže, vzdelávania, športu a kultúry, ktoré viedla jej predsednička Eleonora Rudinská. Po schválení programu komisia posúdila návrhy na udeľovanie ocenení mesta pre rok 2024, ktoré predložila zástupkyňa primátora Viera Belková. Ďalším bodom programu bolo zabezpečenie školského roka 2024-2025, ktoré predložil riaditeľ spojenej školy Juraja Turza Rastislav Bakajsa. Hlavnou témou boli zlepšenie podmienok v školách a modernizácia vybavenia, aby deti mohli rozvíjať svoje schopnosti v maximálnej miere. Následne prebehla diskusia o podpore športových a kultúrnych aktivít. Tak ja by som teda poprosila pani zástupkyňu, aby nám predložila prehľad tých doručených návrhov na udelenie ocenení mesta. Pani zástupkyňa, nech sa páči, máš slovo. Zbierali sme teda tie návrhy na ocenenia mesta Turzovky pre rok 2024. Ja som vám to každému aj pripravila. S tým, že na cenu mesta bolo navrhnutých 7 kandidátov, na cenu uznanie za zásluhy o rozvoj a reprezentáciu mesta bolo navrhnutých 6 kandidátov, na čestné občianstvo 1 kandidát a na cenu primátora mesta, to je v rozhodnutí pána primátora, komu on poskytne, takže to len my berieme ako zastupiteľstvo na vedomie. A tieto ceny, čestné občianstvo, uznanie za zásluhy o rozvoj mesta a cenu mesta schvaľujeme na mestskom zastupiteľstve. Ja som vám pripravila vlastne každému taký zoznam tých ocenených. Pani Babinská to včera doručila pani predsedničke komisie, takže sme to už nestihli napísať na to, ale je to tu, dúfam, že to nebude nikomu vadiť. Takže je už teraz na vás, ako sa rozhodnete, či hlasovať, alebo unblock, či za každého, to je už na vašom rozhodnutí. Konečný verdikt z tejto komisie pôjde na mestské zastupiteľstvo. Budeme mať mestské zastupiteľstvo asi pol hodinu pred začiatkom, bude neverejné, to bude pol hodinu pred začiatkom júnového mestského zastupiteľstva, takže by som vás potom
však dostanete aj pozvánky. Pozvala, aby ste sa zúčastnili, aby sme boli teda aj uznášania schopní, aby sme tieto ocenenia mohli schváliť a následne pripraviť. Ináč, čo sa týka obsahovej stránky a tých formulárov, tak to tu mám, ak by ste to niekto chceli k nahliadnutiu, ale nakoniec aj tak to budem ja ešte spoločne s vami, čo ste to podávali, dávať do poriadku, tie životopisy a tie súhlasné stanoviská, aby sme si to mohli na tom verejnom zasadnutí prečítať. Takže ja k tomu len toľko. Dovoľte, aby som všetkých privítal na zasadnutí Komisie finančnej a správy majetku mesta. V stredu 12. júna sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu uskutočnilo zasadnutie Komisie finančnej a správy majetku mesta, ktorému predsedal Radoslav Hruška. Po otvorení zasadnutia komisia prerokovala výročné správy obchodných spoločností, ktorých má mesto Turzovka podiel. Diskutovalo sa o správach spoločnosti Energetika Turzovka, Združenie TKO Semetež a T-Services. Ďalším bodom bolo prerokovanie návrhu na štvrtú zmenu rozpočtu mesta na rok 2024. Komisia tiež posudzovala informácie o príprave rozpočtu mesta na roky 2025 až 2027. Ďalej sa riešili otázky týkajúce sa nakladania s majetkom mesta. Môže nás pani vedúca finančného úseku nás môže poinformovať o tom, že aké sú tam také tie najvýraznejšie zmeny. Nie je ich tam veľa, ale sú niektoré také priority. Predkladáme návrh na štvrtú zmenu rozpočtu mesta Turzovka. V rámci tejto zmeny rozpočtu dochádza k zmene rozpočtu len pre mesto Turzovka, čo sa týka spojenej školy a mestského podniku služieb. Tí momentálne nebudú realizovať nejakú zmenu rozpočtu. Prejdeme si teda po jednotlivých položkách v rozpočte. Čo sa týka príjmovej časti rozpočtu, tam dochádza k úprave výšky príjmov z dane z nehnuteľnosti. Ďalej, čo sa týka grantov a transferov, je zahrnutá dotácia z Fondu na podporu umenia na projekt Knižnica bližšie k čitateľovi a takisto je upravený príjem zo štátneho rozpočtu na zabezpečenie volieb do Európskeho parlamentu. Najvýraznejšou teda zmenou je v príjmových finančných operáciách, kde sú zahrnuté prostriedky z rezervného fondu, a to na rekonštrukciu miestnych komunikácií, na vybudovanie kanalizácie v mestskej časti Predmier, na oplotenie cintorína v Hlinenom, na rekonštrukciu parkoviska v mestskej časti Stred a na zakúpenie konvektomatu pre školskú jedaleň pri materskej škole. Rozpočet fondu rezervného vlastne máte ako samostatnú prílohu k návrhu na štvrtú zmenu rozpočtu.